členov Phantom Crew, ahojte chalani. Čau. Máte za sebou vystúpenie, tak ja by som poprosila teba, aby si nám trošku priblížil, aké vystúpenie to bolo. Tak, dnes sa vlastne predstavili v N-centre, máme vystúpenie Croptown. Dnes otvárajú vlastne nový obchod, taký menšie otváranie sme robili, takže to spolu sedom. To je tak menšie, čo budeme. Spokojný s vystúpením? Myslím, že určite. Chalani. Jasne. Veľmi dobrá atmosféra, všetko a diváci boli úplne úžasní. Paráda. Mňa by zaujímalo, pre koho takého najvýznamnejšieho ste vystupovali? Zatiaľ sme mali asi také najväčšie vystúpenie s Michael Spiritom. To bolo približne pred nejakými 3 mesiacmi v PK v Nitre. A potom to bol aj Rytmus. Konkrétne to bolo tiež na jednej súťaži. A ďalej sme teraz napríklad s tým Egom tancovali. Takže máte toho už za sebou pomerne dosť, nie ste žiadni začiatočníci. Mohol by nám Kajo priblížiť trošičku vaše začiatky, ako dlho funguje vaša skupina, kto je zakladateľ? Na pohode. Zakladateľom bol, tuším, Noro a Rado, oni to začali, ale ja som už akože predtým s nimi nebol. Ja som sa potom tam dostal niekde akože raz. Úplnou náhodou? No, proste sme sa niekde dokopy, ja som už tancoval predtým a tak. A čo sa to pýtala? Ja tie začiatky boli úplne na to. Lebo sme úplne začali tých najväčších dierach, dedinách, úplne sme išli len za to, aby sme to zaplatili a tam sme tancovali. Ale sme spolu 4 roky, vlastne teraz sme oslavovali 4 roky v septembri, sme spolu a myslím, že sme to zdvihli úplne na iný level. Akože nie sme na tom leveli úplne hore, ale pomaly sa tam ide a myslím, že sa tam aj takýmto spôsobom príde, keď budeme robiť to, čo doteraz a nebudeme riešiť veci, ktoré sú nie vôbec podstatné a takéto. Proste musíme sa veriť a ísť s tým cieľom, ktorý sme aj do toho išli, že tancovať, robiť ľuďom radosť a samozrejme, keď sa bude dať niečo si aj zarobiť a aby sme mali na to pokrytie tých základných vecí a to je akože celé. Nejako spohľadné alebo niečo to akože neriešime, to máme iné projekty. A tak. Áno, každý asi vie, ktorý tancuje alebo hrá ping-pong alebo čo robí, tak, alebo hoci čo robí, tak je to určite ťažké. Ale myslím, že my sme to mali extrémne ťažké, ale sme tu a máme úsmev na tvárach a takže je to v pohode. No, tak musím to povedať, Konečne to nehodíš. Potreboval na seba dostať, keď som bol rieček, my tam to aj dalo. Áno, to si pamätám. No, to som bola ja. Stretnutie po rokoch. Ale nie, dobre. Teraz mi povedzte, ako často trénujete? Trénujeme 3-krát do týždňa a teraz keď to máme také nabité, tak si dávame víkendy, soboty a nedele. Regenerácia je aká? Žiadna. Keď je toho dosť, tak si dáme nejaký deň voľna, vtedy sa regenerujeme po hajske. Takže nejaké masáže a nejaké výrivky fungujú, áno? Dobre, ja sa teraz opýtam takú otázočku, ale musím, nedá mi to. Postupne vám ubúdajú členovia. Áno, no, bohužiaľ, nedalo sa to nevšimnúť. Najprv to bola jedna baba a teraz je to jeden chalan malý. V podstate, čo sa stalo, kde vidíš ty taký problém, že prečo, alebo o čo ide? Tak s narastajúcim tlakom asi viac menej to bude a postupne tí vlastne sa teraz ukazujú, kto vlastne to naozaj chcel robiť. Kto sa naozaj chce vlastne tancu venovať úplne naplno a všetko dávať do toho, že to svoj voľný čas. A chce a ide si za tým, čo naozaj chce. A proste už vlastne takto mi môžem dostalo. skočiť do reči, že proste už to nie je o tom, že ten tanec robí, že ideš a ideme len tam, ale proste už sa na to pripravuje a už to je na profesionálnej úrovni, si dovolím povedať, že už to neberú, že one, ale už ťa berú to členské skupiny a keď tam ideš, už tam je zodpovednosť, už tam je disciplína, už nemôžeš to robiť halabala. Asi vieš, o čom hovorím? Jasne. Takže úplne to musíš brať, tak keď sme na tréningu, tak budem robiť som na tréningu, keď regenerujem, tak regenerujem, keď robím to. A nepríjem na tréning a budem úplne bez hlavy, ale niektorí to proste nezvládnu a nie celým srdcom idú do toho. Tak niekto chce hrávať futbal, niekto chce si dávať šišky na 10, tak si dáva. My máme takú disciplínu, keď ideme na tréning, tak my nikto nič nejeme a proste aby to bolo na 100%. Proste a tak to má, keď to niečo chceš, musíš dať disciplínu a inak sa to nedá. Proste niekto to zvládne, niekto to nezvládne, bohužiaľ my nikoho nebudeme na sebe držať. Či už to budeme tancovať 2, 1 alebo 6, to je úplne fú. Takže o to, že vlastne sme boli na začiatku 12, teraz je na 4, jak vidíš, má Zrazu si uveríte. každý vystúpenie. A všetci, čo odíšte, vlastne nikto z nich sa už tancuje nevenuje, nie aj profesionálne, aj amatérsky, to si končilo s tým, tam vidieť asi to, že nejaký úplne oddaný tomu neboli.
Ja by kto vyšiel, si skončil vlastne na dom. Ja myslím, že aj napriek tomu, ako sme mali tie podmienky a dočiatku, ako sme naozaj ťažko zreli a nemali na nich tak veľa priestorov, ako máme napríklad teraz, že nám poskytujú nejaké telocvičenia a tak, a myslím, že aj napriek tomuto všetkému aj takto zotrvala takáto šestka stála, čo si myslím, že už do budúca ostane a makáme na sebe. Takže chýba aj v podstate v prístupe tých ostatných. A aká je šanca sa k vám dostať teda na oplatku, keby ste chceli zase mať 7 alebo 8 členov? Čo by musel ten v podstate tanečník v sebe mať? Okay. Prsia, zádok, 3 litr za mesiac. A tancovať nemusí vedieť. Musel by nám kúpať botosky každý mesiac. Ale nemyslím, že môžem hovoriť za všetkých, že teraz nepríjmame nikoho vôbec, aj keby to bol do 20 levelov lepší ako my, ale proste teraz chceme sa venovať sami sebe a spoznávať tanečne jeden druhého a synchronizovať sa. Len tanečne. No zatiaľ áno, boli tu nejaké návrhy, že chytačky a to, ako je zatiaľ áno. Tak také veci vedieš. Zatiaľ. Už zatiaľ nie, no ale bolo čo bolo, nie? To čo bolo, tak tá ostane tam, kde to ostane. No ale zase pozor, nie sme homosexuálni. A keď je proti homosexuálnym ženám. Vy ste úplne normálne. Tak akože. A ja rozmýšľam, že to nebáte, že odídem do skupiny. Ale nie, tak myslím, že teraz to vôbec neriešime. My sme takto spokojní, ako sme títo šiesti a chcem naozaj na sebe makať. Myslím, že keby aj niekoho nového príjmeme medzi nás, tak zase by to bolo všetko od začiatku, si myslím, znova ho spoznávať. Či už musíme byť vlastne aj dobrí ako kamaráti, nielen v tanečnej skupine, že sa stretávame len na tréningoch. A myslím, že aj ten čas by bol už tak, že sme strávili po tréningu. Dôverovacia všetko. Vy sa v podstate považujete za takú rodinu. No jasne, považujeme aj sme si myslím. Tak to je, myslím si, dosť dôležité v skupine. Dobre, a kto tvorí vaše choreografie? Predpokladám, že všetci, ale kto je taká najväčšia hlava možno, alebo... Furby. Predávajú v telešope. Ja to musím povedať, že to sa najviac do toho. Tak sa... Ja to povedz to. Poviem Oskar Luni, aby to povedal. Je to tak, že vlastne začíname vždy tým, že namixujeme hudbu. No a na to máme DJ-a, nášho kamaráda tiež. Matej Cigánci. No a tam sa podielame všetci, každý keď počuje nejakú pesničku, ktorá by sa mu tam hodila, tak to navrhne, nejak to pomixujeme, spoločnými silami môžem povedať. A potom vlastne môžem povedať, že to srdce choreografie také je Noro, pretože on tam tie kroky vymyslí. Takisto Rado, ten keď si niečo zoberie do hlavy, tak to nepustí. A Karol tam tiež doplní kroky. A myslím, že ostatní viac sa tak aj na krokoch, ale viac na tej takej celkovej kostre choreografii a na tom deji vlastne. Keď tam vidíte napríklad do tej scénky alebo iné veci. Čiže každý tam niečo zo seba dá, ale myslím, že každý má teda v tej choreografii tak nadanie na niečo iné. Unesú to kroky, unesú napríklad tie také vyzývavky alebo vieky a tak. Môžem povedať, zo spomínam sa to, že aj sa hodilo. Koľko trvá asi tak urobiť takú, neviem, zhruba koľko máte choreografie? 3-5 minút, neviem. Tak čo máme rekord, tak bolo týždeň. Nie, rekord bol 2-3 dní teraz. 2. No, ale na on. Rekord bol 2 dní, to nemakali 12 hodín asi za deň, nie? Čiko? 35 za deň. 25 hodín. To bolo len pomalu. Ale naozaj ten rekord bol 2-3 dní a to bez randy úplne. 2-3 dní bol úplne rekord, že sme spravili choreografiu. Na 2 minúty asi tak nejako. No a potom, čo sme mali také tak týždeň, 2 týždne, 3 týždne, ale naozaj, aby tá choreografia sa dostala do takého štádia, že naozaj by to dobre vyzeralo, aby som mohol vstúpiť na súťaže, tak pár mesiacov alebo pár vystúpení, aby som bol tancoval, aby som takto dostal do toho svojho. Presne, aby si napočúval tú muziku, aby vedel prezentovať tú muziku, aby tancovať, aby to má naspievané, aby si vedel sám spievať tú pesničku, aby ju dobre poznal hlavne a hlavne je to asi o tom. Dobre, tak vás nebudem veľmi trápiť, dáme si poslednú otázočku. Vaše najbližšie plány. Tanečné. Nie, že sa idete ženiť a tak. Tanečné. Tak, asi som čo povedal. No, však toto. Najbližšie plány? Máme ešte nejaké veci, ktoré máme rozbehnuté a robiť čo najviac choreografii, robiť videá, dvojky, trojky, akože videá. Tanečné a púšťa to na nech ľudia sledujú, nech nie sú tam ak mulice na tom Facebooku a proste tam aspoň niečo majú kreatívne, nie iba výroky 12-ročné, niečo tam dávajú. Takže proste si... Tak ja dávam niekedy výroky. Tak ale ty máš 12. Máš očité. A mám dobré výroky. Áno. Teraz robím reklamu aj sebe. Daj nejaký. No len pomalične. No daj nejaký výrok. Nie, nedaj. Nie, daj sa Čo ja to normálne, že normálne. To sa nedá teraz dať vážny výrok, keď vy tu trepete. Ja neviem, či sa to bude dať aj použiť. No, už sa to bude dať použiť. Toto všetko sa použije. Miro je paparazzi, myslím, on to bude vedieť.
Neviem, môj Nastrihátor. obľúbený je asi od Brusa Leeho. A to neviem, však viete, hádam, kto to je. Jasné, bitka revolúcia. No. Nie, to bol ten, A ne, to bol ten jasné. černotúr. Viete. A viem, no. Dobre, takže on povedal, že je jedno, čo robíte, a to robíte celým srdcom. Takže je to jednoduché, ale je to úplne jasné. Výstižné. Výstižné. Dobre, chalani, ale ďakujem za rozhovor a budem vám silno môcť držať palce, aby vám to vyšlo. Ďalších podujetiach, súťažiach. Prípadne sa ožente, máte koľko detí a... Budú sa dávať, ak páni. Ďakujem pekne, takisto. Konec. Ďakujeme. Serus, serus. Čaute.